Prehonaj, čo? Nechalo lev. Skús! No! No! Proti. Dobre, dobre. My budeme vace využívať ten vetor, lebo máme lobu na rohu. To je ona. No! Ježiš. Nevadí, dobre. Poďme, kaladi! No. To je dlhá. Ešte, ešte, hraj! No! Ježiš. A ešte vám. Dobrá, dobrá. Kľúčka. No! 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 Je! Pozor na to, chlapi. Dobrá. Výborná Kevina! Pome! Pome, kaladi, pome! Ty kokso! Dobre ukopol, ale... Kemo! Ivan asi pôjde. Aj o to by mohol. Aj o to. O to je tema. Ivan asi. Ale neboj sa. No! No! No!
Dobre! Gólo! Ke mo skúzo aj odtal. Ale... Hej! 11! 11! Eno, 4-0. Ticho, ticho, ticho. Že to moc Modro biela to sme my, hej, chlapci z Potrybča zrodení, hej, voda to je naša láska, keď nás nikto nenapráska. Poď, ponáhaňaj ho, Ivan! To je ono, Ivan! Hej! Ale kartu! Karta je! To je karta len to! Karta! Rozhod sa, on išiel telom a on išiel... Nemôže. Priami. Teraz by mohol. Teraz. Chalani, dajte paty. Pome! Dajme ešte jeden. Lopatu. Daj ju lopatu domov, nech zoberú. Oh, Ježiš! Ivan, stred! Gemo, stred! Dano si ho. No, no, no. Ej, ale davaj ako prihrávku, pozri sa. Pekno. Offside, dvaja boli. Dano, Gemo, to je ono. To je ono.
Andrej, poď! Ho. Daj mu to! Ivan, poďte! Poď! Poď! On nemôže byť offside. On nemôže veriť. To je ona! Go! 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 Nedaj sa odstaviť, Ivan! Jo! Musíme pomáhať. Pekná, dobrá, ej. Dobrá, Danko. Nesilne. Dobre, dobrá. Dobre, Danko. Ej! Vyšlo! Kartu! Dáme go! Mali začať prvú zapalovať. Počkaj, nie je to veto. Nehovorím o to, lebo je... Hoj.